Ropík sa nachádza v obci Jesenské. Je to nedaleko železničnej stanice smerom na Hodejov. A je ojedinelý tým, že vlastne všetky tie ropíky, okrem dvoch, boli zničené, takže tento ropík je v širokom okolí jediný, ktorý si môžu takto pozrieť a že je aj trošku vybavený. Je to taká trošku výročná akcia, pretože priestory, kde sa práve nachádzame, oslavujú určité jubileá. Je to 85 rokov od mobilizácie Československej brannej moci, kvôli ktorej boli vlastne budované aj tieto objekty. Je to 150 rokov, čo tu stojí tento strážny domček pre železnice. Je zároveň 105 rokov od ukončenia prvého globálneho vojenského konfliktu, čiže prvej svetovej vojny, a zároveň 105 rokov od vzniku samostatnej Československej republiky, bez ktorej by sme neboli ani pri tomto objekte. Mali sme vlastne teraz prestávku, robili sme predtým vždycky akcie pri ropíku Jesenské, ale vlastne kvôli covidu 2 roky tá akcia nebola. Prišli nám pomôcť priatelia z Gajar, z vojenských klubov od Bratislavy. Priniesli mnoho zaujímavých exponátov. Dokonca prvýkrát je aj ropík vystrojený originál guľometmi, ako mal byť. Takže je to ako taká hodnotná výstava, by som povedal. Sú tu odborníci, ktorí vedia povedať o konkrétnym veciam, k tomu vojenstvu, tej technike. My sme si pre verejnosť pripravili taký prierez vojenskej histórie viažúcej sa k oblasti Československa bývalého a hlavne k slovenskému územiu. Je to vlastne vybavenie dobovými artefaktami tohto vojenského objektu, vzor 37. Sú tu odprezentované militárie, počnúc s prvou svetovou vojnou, cez medzivojnové obdobie prvej Československej republiky, cez druhú svetovú vojnu, až po povojnové obdobie Československej ľudovej armády. Máte tu možnosť vidieť okrem ropíka, železničného domčeku, rozsocháčov, protitankový zátaras, ktoré tu máme, aj výbavu. V tých ropíkoch máte tu možnosť vidieť 4 typy, dokonca 5 typov guľometov, zbrane. Máte tu možnosť vidieť dobové plagáty, dobové časopisy. Inokedy, keď človek príde, tak keď sa nám ozve, tak má možnosť vidieť ten ropík s odbornou prehliadkou. Vo vnútri je ventilácia, periskopy, ale tá podrobná výbava tam nie je, pretože väčšinou sa to vždycky donáša a my ani nemáme až takú bohatú výbavu, sú to dosť veľmi vzácne veci, preto vždy si ceníme tú pomoc, keď nám prídu pomôcť priatelia. Tento bunker stojí kvôli tomu, že tu stál tento železničný domček a keď sa tie bunkre ničili, tak nemohli ten bunker odpáliť presne kvôli tomu, že tu stála táto stavba. V roku 2002 si to naspäť vymenili, keď sa vykolajil rýchlik, ktorý smeroval zo Zvolena do Košíc, tak ten rýchlik, žiaľ, rušňovodič dostal infarkt a ten rýchlik miesto 20-ky letel 90-kou, vykolajil sa a smeroval presne na tento domček, ale buchol do ropíku, ktorý ho odrazil, takže vrátili si to navzájom. To je taký zaujímavý príbeh. Máme plány s obcov, pretože obec sa snaží získať tento domček do svojho vlastníctva, aj keď ho zachránila tiež, lebo do neho veľmi veľa investovalo práce obec. Tak by sme to chceli, aby sme to mali spolu a robili by sme tu nejaké, možno aj výučby pre deti, aby trošku pochopili tú históriu, lebo ako vidíme aj dneska je to veľký problém. Ľudia nechápu súvislosti a presne tu sa dajú pekne vidieť na maličkom mieste súvislosti od železnice, vojenstva, štátnosti.